Ahojte, dnes tu mám pre vás kratšiu yin-jogovú prax v elemente zeme. Je to prax, ktorú si môžete dať ráno po zobudení, rovnako tak večer pred spaním, skrátka kedykoľvek potrebujete. Keďže ide o kratšiu prax, aj zotrvanie v pozíciách v jednotlivých tvaroch je možno o čosi kratšie ako zvyčajne, preto medzipriestory alebo tie tzv. Reboundy tu moc nie sú. Ak však cítite, že si ich potrebujete dopriať, kľudne si ich doprajte. K praxi budete potrebovať jeden blok, ak ho nemáte, tak kľudne dobre poslúži aj hrubšia kniha napríklad. Začíname v ľahu na chrbáte, kedy je telo úplne uvoľnené. Každé chodidlo kleslo do svojej strany, možno sú ruky vedľa tvojho tela. Možno máš jednu položenú na bruchu, druhú na hrudníku a chvíľku len zostávaš so svojím nádychom a výdychom. Prvý tvar bude tvar pontóna, prípadne polovičného mostíka jinového. Ak pontón nebude možný, tak si poď pokrčiť jednu nohu po druhej a vezmi blok, alebo teda čo máš. Trošku sa musíš nadvihnúť a vsunieš si ten blok, tú tehličku pod seba. Pozor, nie pod spodný chrbát a potom, ak je to možné, natiahneš jednu nohu po druhej pred seba. Ruky natiahneš za svoju hlavu, skrátka celé telo sa natiahne. Ak by ti to nebolo príjemné, kľudne nohy môžeš nechať pokrčené, prípadne ruky dáš vedľa tvojho tela. Navol si to proste ako potrebuješ. Zatvor si oči a niekoľko nasledujúcich chvíľ už len zostávaš takto ležať v tvare pontóna, celé telo je uvoľnené. Ak by ti bolo niečo nepríjemné alebo by ťa niečo niekde iritovalo akýmkoľvek spôsobom, tak kľudne si to uprav. Prenašajúc pozornosť na svoj nádych, na svoj výdych, zostávaš tak, ako si. V tvare pontóna sa príjemne natiahne celá predná strana tvojho tela a uvoľní sa spodný chrbát. Chceme však tú prednú stranu tela natiahnuť aj kvôli dráhe žalúdka, ktorá vedie práve cez predok nášho tela, pretože žalúdok spolu so slezinou sú hlavnými orgánmi elementu zeme, ktorému je táto prax venovaná. Je to element, ktorý je spojený s úrodou, spojený s výživou nášho tela. Či už na úrovni fyzickej, ale rovnako tak aj mentálnej. Žalúdok je v celom tráviacom procese veľmi dôležitý, keďže trávi všetku prijatú potravu. No na tej mentálnej úrovni je to tiež trávenie čohokoľvek, čo k nám prichádza. Mnohých situácií, možno vzťahov. A možno aj čohokoľvek, čo nám berie takú pevnú pôdu pod nohami, našu stabilitu. Dôveru k sebe samému, ale aj k životu. Element zeme nás učí, že všetko má vzostupný a zostupný charakter. Ako sa niečo začína, tak sa to musí niekedy aj skončiť a je to úplne v poriadku. Nemôžeme byť stále len na vrchole. Ale rovnako tak, ako v tomto tvare mostíka, naše telo ide nahor, ide aj nadol. Krásne sa naťahuje. A tak je to aj v kolobehu života. Niečo prichádza, niečo odchádza. Kľudne sa ešte 1-2 krát hlboko nadýchni, vydýchni a potom pomaly, postupne, vedome začneš z tvaru vychádzať. Ruky najprv vrátiš vedľa tela, pokrčíš jednu nohu po druhej. Musíš sa trošku nadvihnúť, aby si dal preč blok spod seba. A keď cítiš, že si tu chceš na chvíľku zostať ležať, nohy natiahnuť,
Kľudne si tu daj pauzu vo videu a správ to. Prípadne možno akýkoľvek iný pohyb. Ak je to v poriadku, pritiahni si kolená k hrudníku, možno tu chvíľku zostane v takom objatí. Ďalším tvarom bude tvar šťastného dieťaťa. Takže z tohto objatia, z tohto pritiahnutia sa tam pomaly môžeme začať presúvať. Avšak začínaš tým, že len jedno koleno chytíš do jednej ruky, druhé do druhej a kolena od seba odtiahneš. Úplne dostačujúce je, keď zostávaš tu. Ak je to však pre teba možné, pokračuješ tak, že chodidla nasmeruješ k stropu, alebo teda k nebu. A buď ideš do jemnejšej variácie, kedy si zozadu obchytíš svoje lítka alebo pety. Ak je to v tvojich možnostiach, tak možno obchytávaš až chodidlá a zostávaš tu v tvare šťastného dieťaťa. Len sa uistí, že spodný chrbát máš v podložke. A ak máš náhodou hlavu v takom jemnom záklone, kľudne len poď na chvíľočku pritiahnuť bradu k hrudníku a potom hlavu ulož naspäť dole do podložky. Telu by to malo byť príjemne, malo by sa vedieť uvoľniť. Zem predstavuje stred medzi všetkými elementami v cykle 5 elementov. Je to veľmi vyživujúci a harmonizujúci prvok. Zem je aj transformácia a práve slezina súvisí s trávením, s trebávaním všetkého, čo príjmeme, a teda napríklad aj jedla. A následne je zodpovedná za to, aby sa všetky živiny, ktoré sme do tela prijali, rozviedli do zvyšku organizmu. Ak orgány zeme fungujú dobre, tak naše telo dokáže z potravy dobre čerpať živiny aj energiu a tým tak získať energiu pre život. Zostávaš tu ešte niekoľko posledných nádychov a výdychov. Možno keď ti pozornosť niekam odišla, tak teraz je ten moment vrátiť ju naspäť k sebe. K tomu, ako dých prúdi dnu, ako prúdi von. A potom už len pomaličky pustíš chodidlá, uvoľníš ich zo zovretia alebo čokoľvek držíš. Ak potrebuješ niečo spraviť, na chvíľku sa niekde uložiť v rebounde kľudne, tak správ. Ak nie, tak len nohy chodidla položíš na zem, nohy zostávajú pokrčené, ruky roztiahneš do strán a necháš nohy klesnúť do ľavej strany, do twistu. Ak potrebuješ trošku upraviť chrbát, môžeš zadok jemne vysunúť vpravo a až tak necháš kolena padnúť do ľavej strany, prípadne ich oprieš o tehličku, či si dáš tú tehličku medzi svoje kolená. Hlavu môžeš otočiť do opačného smeru, ako sú vyrotované kolená. Môže zostať aj na strede. Ak sa dá, tak skús udržať obe lopatky uložené na podložke. Avšak twist by mal byť pre teba príjemný. Tvoja chrbtica by sa mala v ňom príjemne uložiť. Preto kľudne niekoľko nádychov, výdychov si tu nechaj, aby si to odpozorovala, ako ti to vyhovuje. Rovnako tak ten twist vyzerá možno inak ráno a inak večer. Takže ber v ohľad aj takéto rôzne situácie, ktoré prax yin jogy môže priniesť. Možno ešte 1, 2 posledné nádychy a výdychy.
A presunieme sa do twistu, rotácie do druhej strany. Tak pomaličky s ľahkosťou ďalšieho nádychu môžeš kolena jedno po druhom zdvihnúť na stred. A možno tentokrát zadok presunieš trošku doľava a tak necháš kolena klesnúť do pravej strany. Hlava opäť môže ísť opačne, ako idú kolena, môže zostať na strede. Ak potrebuješ niečo upraviť, upravíš to. Ak ti pozornosť niekam odbehla, poď ju vrátiť k tomu, ako dýcháš, ako nadýchuješ, ako vydychuješ. A možno tiež pomaličky obraciať pozornosť k sebe samému, k sebe samej. Nachádzať ten pomyslený stred aj v sebe. Spájať sa so svojou podstatou. Energia Zeme stabilizuje, vyrovnáva, uzemňuje. Stará sa o to, aby sme si vedeli vytvoriť rovnováhu medzi našimi potrebami a medzi svojimi možnosťami. Na to však potrebujeme vedieť sa počúvať. Poď kľudne ešte možno 1, 2 alebo aj 3 hlboké nádychy, výdychy. A opäť pomaličky s ďalším nádychom len vrátiš kolena späť na stred. Ak niečo opäť je v tvojej potrebe spraviť to v tento moment, prípadne zostať v rebounde. Zostávaj. A ak je to v poriadku, tak poď sa možno pretočiť na ľubovoľný bok, ktorý ti teraz viacej pasuje a cez ten bok sa dvihni do sedu. Nájdi svoj set. Čaká nás ešte jeden tvar a to bude tvar motýlika. Takže zostávame sediac, prípadne si môžeš podložiť niečo pod zadok, zrolovanú deku. A spojíš si spolu chodidlá, každé koleno necháš klesnúť do svojej strany. Čím bližšie chodidlá sú k tvojmu lonu, tým je to intenzívnejšie. Ja som si tu ešte niekoľko opakovaní dopriala nádych, výdych so zagulatením chrbtice a potom už s ďalším výdychom klesáš nadol do svojho prirodzeného predklonu, necháš už len gravitáciu, nech ťa prinesie tam, kde telo má byť. Hlavu môžeš nechať úplne voľne vyvesenú, alebo ako som to spravila ja, oprieť si ju o tehličku. Ruky môžu byť uvoľnené vpred, alebo si ich podsunieš popod nohy. Ako opäť to bolo v mojom prípade, keďže túto variáciu mám veľmi rada. Chrbát necháš, nech sa úplne vygulatí, nech sa úplne uvoľní. Cez takýto predklon jemne tlačíme, pritláčame na brušné orgány, čím tiež dochádza k stimulácii trávenia. Fáza Zeme v cykle 5 elementov prichádza v období, kedy už jangová energia začína byť pomaličky na ústupe. Takže všetko to ohnivé, letné, žiarivé, ako keby pomaly začína zhasínať. Môžeme to vidieť aj na tom, ako už ubúda denného svetla, noci sa začínajú predĺžovať. Prichádza možno také vlhko rána. Vzduch sa pomaly začína aj ochladzovať a aj keď možno niekedy to nie je úplne viditeľné, tá jinová energia, yin, pomaly už stúpa, až kým úplne neprevezme svoju nadvládu jeseň. No práve fáza Zeme je takým tým medzníkom medzi týmito dvoma udalosťami, ktoré sa nám dejú. Opäť ako keby to bol stred. Medzi niečím, čo odchádza, ale ešte stále tu je. A niečím, čo prichádza, ale ešte tu úplne nie je.
Ak vnímaš, že v tomto tvare chceš ešte zostať, kľudne zostávaj naďalej. Ak je to v poriadku, tak pomaličky otočíš dlane k zemi, zdvihneš stavec po stavci svoju chrbticu. Opäť malý moment na to, ak niečo potrebuješ spraviť, možno trošku jemne pohýbať nohami, pouvoľňovať čokoľvek v bokoch, čo sa možno objavilo. Chvíľku zostať len tak sedieť. A úplne záverom si ešte sadneme do skríženého sedu, alebo aj iného sedu, keď skrížený nie je možný. Možno necháš ruky uložené voľne na tvojich nohách. Ak chceš, môžeš otočiť dlane smerom k nebu. Oči sú zatvorené. Ešte si tu venuješ niekoľko nádychov a výdychov v pokoji, v kľude. V spojení so svojím stredom, so svojou zemou. A na záver už len spojíme dlane pred hrudníkom. Možno opreš palce o hrudnú kosť v Namasté mudre. S poďakovaním za čokoľvek v tento moment cítiš vďačnosť. Namasté.